Tak čaute ľudia, ahojte po dlhej dobe z Brawl Stars. Po dlhej dobe. Nepýtajte sa ma, prečo som netočil veľa videí. A niečo nové sa stalo. Mutácie! A ja som sa to dozvedel ako posledný, lebo všade mi vyskakovali nejaké vajca, ale ja som nevedel, čo to je. No, mám tu týka nového. Darila ste videli asi. Gasa ste videli. Štúla. Nemská úplne na nič. No. A tu taká špeciálna vec. Taká špeciálna vec. Legendárka. Hral som za ňu. Mám tu 1000 goldíkov. Tak. Asi tak nejak, no. Mohol by som si dať aj nejaký slot, ale... Ja tu mám veľa vecí a ja si to ne... Spray tu mám aj. Som nevedel. To je... neviem. No, asi toto necháme. Toto asi nejdem kupovať, lebo to je dosť OP s tou mutáciou. Myslím, sa odkneme a ideme solo showdown. Hral som. Mám nový skin na Broka aj. Legendárny. Veľmi dobrý. Toto je za free. Neviem. Za 7 dní, no nevedel som. No dobré. Dobre, ideme hrať. No. Ideme solo showdowny. To som asi vám vravel už. Asi hej, no. A ideme. Čo tu máme? Super. Nevadí. Čo to je to? Prečo? Prečo? Nie. Toto sa nemalo stávať. Toto sa nemalo stávať. A počkaj. Haha, ja môžem dať ďalko, ale nie. By som si mohol vyhovať, ale nie. Pretlaky, hneď. Prehánka toto. Čo robí ten kód? Nerobínkaj. Sa predstavuje už nič. Nerobínkajte, pozor. Nerobínkajte tu. Bola foto. Bro, ísť a foto. Čo je? Dobre, som mŕtvy. Ten robot ma zachránil, že poriadny, kamo. Ja som si myslel, že som mŕtvy, ale... S robotom to je všetko pohľadička. To je všetko. Úplne. Tak trocha, nie? Fú, mám 4 powdery, on má 10 powderov. A má ešte túto. Buď teraz alebo nikdy, no tak nikdy. Nevadí, som druhý, pohodička. Nevadí, veď pohodička. Zombie stredný. Niektoré zvuky máte. Ideme si urobiť nejaké questíky, lebo nemáme. My potrebujeme veľa questíkov. No, ideme do showdown. Čo máme? Super. 3-bit, alebo jak sa volá? 8-bit. 8-bit. Tak sa volá. No to budeme všetko asi vyžierať, všetky killy. Dobre. Krásne, výborne, výborne, výborne. Tak by si mohol dávať pozor, ale počkaj. Chápec, teraz som nás zachránil, ale ešte dobré. Ja som skoro zdechol, chápeš? Ja som mal len mega. Chápeš, ne? Nie tak to robiť, ale... Nechcel by som. Smutno pre mňa.
utekám dovi. Dobre. Rozmýšľam, čo idem. Počkaj, teraz musím ísť do taký play, dobre. Teraz musím ísť do taký play. Dobre. Ja mám pomalé reflexie, musím. Dobre, musíš. 3 bity. Dobre. Prečo mám 3 bita? Nechápem. Prečo mám vo 3 bita? 8 bit. Ja tak volám. 8 bit. 8 bit. 8 bit, chápeš? Dobre. No, super, zase 8 bit. A bez tej mutácie, no tak to je úplne super. Wow. Kopec sa ochudí. Ja som mŕtvý na broka, alebo to sa nedá. No čo, som mŕtvý. Super, môj Winstrad je preč. Super! Ako tam brok ten. Keby to nebol brok, tak to by bolo v pohode. Haha, ja tu mám jedinú mutáciu. Dobre, tak som preč. Môžem len brok. 8-bit niečo robiť, alebo 8-bit. Chlapci, nelegálne útoky, to tu mám ja? Tak nebudem. Niektoré tie hlášky má tá Meg má strašne dobré. Čo je? Počkaj. Áno, tak sa bude. Dobre, kde ste, chlapci? Čo je proti nám vlastne? Ono, 12 000, ja mám 10. Čo robíte, hej? Na mňa to bude. Vyhrali sme. Áno. Jej. Prečo všetci majú 8-bita? To je úplne na nič postava. Keby som našiel Meg, alebo niekedy legendárnu proste vec. Ale pozri, čo mám zase. To je možno dobré oprísť. Ak s ním vie hrať 11 000 životov, tak to je viac ako dobré. Ja ho budem chrániť zozadu, on bude spredu. Nezničil on kombo. Oho, dobre, tak zničil. Dobre, odchádzam. Ďakujem. Ako sa máš? To je tu ďalšie. Ty kokos, teraz som dal dobre kombo. Dobre. A netočenie. Nepríjemné pre neho. Dobre, ešte jeden tým. 2. Tak. Nepríjemné. A dobre. Pekne. Dobre, ešte 2 betky vyhrať a bude to srdečke. Už máme 13. rank. Áno. Tak sa to má robiť. Celkovne. Som si úplne na nič.
To je úspech. Čo som robil? Ja urobil úplnú blbosť. Tu sa skryjeme dole. To nerobí žiadnu animáciu, ale je to... Žiadny dodž nebude. Fakt, on... Dobre, budem na to sám. Lebo on pol hodinu sa nejí. On má... Ja som to zachránil, keď som nemal oblek, chápeš to? Chápeš to? Pozri, on nedal žiadny damage, ja som dal 400 000 a mám 5 takedownov, chápeš? Chápeš, on dal 0 damage a 0 takedownov, chápeš? To je normálne, ty kokos. Ani neasistoval proste, ja som všetkých proste zabil. To je ale Mike. Môže byť. No dobre, má star powerku, no tak to bude neviem koľko oveľa, či to tam. Toto nie je spokojné, to má stres. No budem len asistovať možno. Neviem, čo robím. Toto je zlé, toto je zlé. Ojojoj, toto nie. Dobre, je to nejaký kód a má... Si na čo robil teraz? Počkaj. Dobre, on má 11 power. Super! Teraz ja utekam s 11 powerami, lebo idú na mňa dvaja. Týmujú. Musím sa vráť. Dynamite. Takže oni týmujú jak svinia. No teraz... Teraz mi to riešil. Dobre, ešte tento. Jau! Uchylo, ostatne tlačí na počúce. Na 19 powerov a ja sa bojím Muskeneru. Toto je nebezpečné. Nebezpečný človek. Poci. Ja sa te nebojím vôbec. Čisté je super. Už sa ho nebojím chlapca. Trocha dlhšie to trvalo, ale... Môže byť. No, urobili sme questík, uvidíme, čo tam budeme mať. Ani ja sám neviem. Mortis. No tak uvidíme, ešte opening. Super. A tu? Ešte? To je z toho? Wow! No tak to má pomôcť. No, tak to vyzerá moje. 24 brawlerov. Adi. A to sa musí niekedy stať. A to je asi pre toto video všetko. Tak čaute ľudia, ahojte. A bravko si užívajte.